Na chodbe som stretla tvoju pacientku. To dievča, na vozičku. Samu. Potrebuješ s ňou pomôcť? Už mám všetky plánované zákroky hotové. Ďakujem za ponuku, ale tvoje zatestované chirurgické schopnosti nebudú potrebné. Nechce operáciu. No, tak ju presvedč. Naozaj si myslíš, že som to neskúsil? Tak si to skúšal málo. Ak to niekto dokáže, tak jedine doktor Srnčík a jeho veľké ústa. Nie sú také veľké. Ale sú. A ja som sa mýlila. Počkaj, chceš sa ku mne vrátiť? Mám čas na rozmyslenie, či toto nie je diskusia? To raz možno budem ľutovať, ale nie. Hovorím o tvojich schopnostiach. V tom, v čom si ako doma, čo ti ide najlepšie. Stále sa bavíme o mojich ústach? Áno. Tvoje miesto je pri živých, hovoriacich pacientoch a nie pri tých na operačke. Tak sa tu prestaň ľutovať a choď využiť tie svoje veľké ústa pre dobro ľudstva. Ďakujem, Greta. Si fajn baba. Ja viem. Počuj, a nemohla by si sestričkám povedať o tých mojich šikovných ústočkách? Braňo. Už viem. Napíš to a hoď to do Hadrikinej škatule, nech sa to dozvie celý špitál. Fuj, Hadrikina škatula.